Petícia siete za hmotnú zodpovednosť politikov a vylúčenie schránkových firiem z verejného priestoru zavítala aj Podpoľanu. Kto mal záujem, mohol slobodne vyjadriť svoj názor. A počúvajte, že kto má zbierať najviac podpisov, tak sa bude podpisovať Katke na tričko. To je výzva. Tak to ideme chalani. Poďme podpisovať. Do práce. A tak sa aktivisti rýchlo zamiešali do davu. Ľudia spontánne vyjadrovali súhlas a ochotne sa pripájali k odkazu. Som to podpísala, že sa mi to nepáči, tie schránkové firmy, to je klamstvo. Len si založia schránkovú firmu, posielajú si peniaze z jednej do druhej a takto sa obohacujú a nás klamú a to ide všetko z našich daní. A na to, čo treba, na to nie je to, lebo je to v schránkovej firme. No, očakávame od toho, že politici sa troška zamyslia nad sebou a budú jednať inakšie, ako majú. Vidno, že si ľudia uvedomujú dôležitosť tej témy a som prekvapený veľkým záujmom ľudí, ktorí podpisujú petíciu. Prečo ste podpísali tú petíciu? Čo od toho očakávate? Pretože mi záleží na tom, z čoho sú platené škody, keď ich spôsobia politici. Nemyslím si, že je správne, aby to platili ľudia zo svojich peňazí. Aký máte dojem z dnešnej petičnej akcie? Viete čo, musím sa vám priznať úplne úprimne, že som nečakala vôbec nejaký úspech, pretože ľudia sem prišli za kultúrou, za folklórom, je leto, je sezóna práve keď ľudia možno nechcú byť obťažovaní politikou, takže som si myslela, že budú veľmi, veľmi odmietavé reakcie a išla som sem s takou malou dušičkou, že ako na nás budú reagovať, ale opak je pravdou, musím povedať, že som veľmi, veľmi príjemne prekvapená, keď ľuďom povieme, o čo ide a že chceme zaviesť hmotnú zodpovednosť politikov, toto je to opatrenie, na ktoré reagujú najlepšie, tak väčšinou nám dávajú zápravdu, púšťajú sa s nami do debát, rozprávajú nám o svojich osudoch, bavíme sa o politike, takže ja som, myslím, že spokojná a je to pre mňa aj dôkaz o tom, že sú to opatrenia, tie dve opatrenia, ktoré sú obsiahnuté v našej petícii, sú naozaj tými, ktoré majú adresáta a ktoré naozaj sú potrebné pre Slovákov.